Takže ďakujem za predstavenie a za privítanie. Pracujem pre Slovenskú agentúru životného prostredia, ktorá vlastne má na starosti ako odborná organizácia Ministerstva životného prostredia nejakým spôsobom vzdelávať a zároveň pripomienkovať nové zákony alebo implementovať ich do praxe. A mojou špecializáciou je práve environmentálna výchova a budem sa snažiť možno aj touto prezentáciou vás previesť krajinou Slovenska a ukázať vám, čo robíme, čo možno nerobíme a čo by sme sa mali ešte od vás naučiť, či už od Čiech, od Nemecka, od Holandska alebo od zvyšku Európy. Takže, ale aj na Slovensku sú napríklad aj takéto, je to nádherná slivková aleja vedúca do dedinky Povrazník, bola to významná banická obec a práve táto aleja bola vysadená tým, že je ovocná len pred nejakými 70 rokmi a momentálne je vo svojom najvyššom štádiu a pomaličky chátra a mali by sme sa o ňu nejakým spôsobom starať. Mňa keď začali zaujímať aleje, tak Google je vynikajúci nástroj. Skúsim zadať slovíčko alej a vyhodí mi veľké množstvo odkazov. Akurát, že každá z týchto odkazov, ktorá by mala informovať človeka, čo tá alej je, je developerský projekt na výstavbu nového sídliska, výstavbu novej obytnej štvrte a o klasických alejách, stromoch popri cestách sa nedozviem skoro nič. Tak vlastne mojou úlohou pri vzdelávaní starostov alebo pri vzdelávaní detí je naučiť ich, že jedna z definícií alejí je to vlastne výsadba minimálne v dvoch radoch stromov rovnakého veku, druhu v rovnakom spone medzi sebou. Ako sme sa dozvedeli, hlavne pri obnove historických alejí je to veľmi ťažká otázka, či ich obnovovať plošne, alebo dosádzať práve do medzier, ktoré nám vzniknú pri vypadnutí konkrétneho stromu. Stromoradia sú charakteristickým znakom kultúrnej krajiny, prejavom ľudského zásahu do krajiny a práve na Slovensku alebo v krajinách Rakúsko-Uhorska nariadením Márie Terézie, našej panovníčky v roku 1796 sa uložilo príkazom vysádzať ľuďom stromy popri cestách. Pri obchodne či dopravne významných tepnách to boli dreviny dlhoveké, buď tu bola lipa, dub, buk alebo pagaštan, ale pri cestách nižších tried si práve sedliaci, ľudia, ktorí žili v krajine, presadili, aby tam mohli sadiť stromy ovocné, aby z toho mali aj nejaký úžitok. Najčastejšie ovocie mohli sušiť alebo najlepšie vydrží ako pálenka. Takto vysadené stromoradia dávali ľuďom tieň a najčastejšie pochodujúcim vojakom a takisto slúžili aj zvieratám, aby sa menej unavili pri dlhých presunoch tovaru alebo nejakých ľudí. V krajine jasne značili cestu, o ktorú sa správca musel starať a v prípade, že takéto aleje boli poškodzované, bol páchateľ znamenite potrestaný a penalizovaný. A na obrázku v pozadí mám krajinu Spiša. Je to jedna z najkrajšie komponovaných barokových krajín na Slovensku. Na rozdiel od českých zemí na Slovensku bol veľký vplyv maďarsky hovoriaceho obyvateľstva. Tým pádom aj tá kultúra bola ináč koncipovaná a ináč bola spoločnosť stavaná možno ku komponovaní krajiny. Boli tu menšie krajinárske zásahy, stavalo sa tu menej letohrádkov či menej šľachtických sídiel, dôraz sa kladol skôr na poľnohospodárstvo a vysádzali sa ovocné aleje, ako som spomínal. Kým v českých hovoriacich krajinách s nemeckým vplyvom bola tá komponovaná krajina oveľa významnejšia a oveľa silnejšia. Práve tá krajina Spiša bola významná nemecky hovoriacim obyvateľstvom a preto tu máme krásne zachované pozostatky niekedy 250, niekedy 300 rokov starých lipových alejí, ktoré ale nemajú absolútne žiadnu ochranu. Nachádzajú sa popri tom pri významne dopravne dôležitých tepnách a aká bola debata v Čechách možno pár rokov dozadu, o ktorú sa veľmi pričinila aj Arnika, že strom není náš nepriateľ, neskáče nám do cesty a určite je veľmi smutné, keď človek zomrie pri náraze do stromu, ale není to chyba toho stromu, ale veľakrát je to chyba toho vodiča, ktorý neprispôsobil svoju jazdu povahe vozovky a stavu vozovky. V súčasnosti štátna ochrana prírody na Slovensku eviduje v katalógu chránených stromov
nemáme v zákone o ochrane prírody spomínanú aleju. Len 7 alejí v rámci celého Slovenska. Zdravotný stav tých alejí je veľmi vážny a tým, že bolo dedičné právo v Čechách iné ako na Slovensku, každý dedič rovným dielom dedil aj v minulosti svoj pozemok alebo pozemok svojich rodičov. Čiže predstavte si pri katolíckom Slovensku, kde bolo bežným štandardom mať 9 alebo 10 detí, keď tých pár hektárov, čo tá rodina mala, sa od 17. možno od 18. storočia delilo vždy rovným dielom. V súčasnosti aj meter štvorcový môže mať 20 vlastníkov a je veľmi komplikované v takomto právne zapeklitom území robiť nejakú ochranu alebo nejakú údržbu alejí. A toto je mapka Slovenska. Sakra. A je tu zvýraznených 7 alejí, ktoré máme. Toto je aleja Platanu v mestečke Komárno, ktorá má približne 250 rokov. Žiaľ, aj pod dohľadom štátnej ochrany prírody bola pred 5 rokmi ošetrená. To ošetrenie znamenalo vydlabanie dutín, natrenie dutín fungicídmi a do koreňových nábehov, kde bola nejaká diera, sa nasypal makadám, aby bol akože ten strom stabilnejší. Podobne je na tom areál bývalej mestskej strelnici v Banskej Štiavnici. Banská Štiavnica je tiež mesto s bohatou nemeckou históriou, chránené ako kultúrne svetové dedičstvo UNESCO. A toto je momentálny stav tej aleje. Vidíte tam veľké dutiny, vidíte absolútne žiadnu starostlivosť kvôli tomu, že nevysporiadané pozemkové vzťahy. Toto je chránená aleja v Zázrivej. Vidíte, ako viem svietiť, dekapitáciu tých stromov, možno aj pod dohľadom štátnej ochrany prírody. A takisto, toto je spomínaná aleja v Komárne. Čiže chýba nám na Slovensku odborný diskurs. Momentálne je vydaný arboristický štandard, ktorý nejakým spôsobom právne ošetruje, ako sa k stromom starať, akým spôsobom ich ošetrovať, aby neboli nebezpečné pre klasickú prevádzku a zároveň, aby sme tým stromom neuškodili. Bude to ešte veľmi dlhá cesta. Musíme aj cez environmentálnu výchovu a vzdelávanie a aj cez tlak na starostov odborné úrady životného prostredia dať túto otázku a zároveň si dať odpoveď, či chceme alebo nechceme niečo s tými alejami robiť. V krajine ich máme a sú pre krajinu ozdobou. Musíme o tom presvedčiť ešte aj širokú verejnosť, ktorá je momentálne masírovaná veľmi silne médiami. Stromy zabíjajú. 18-ročný vodič vrazil do stromu a na mieste zomrel. Kto je vinný? Určite je smutné, keď človek zomrie, ale tie stromy za to do veľkej miery nemôžu. Keď som sa rozprával s dopravnými inšpektormi a policajtmi, tak mi povedali, že zo 100 nehôd je jedna nehoda, kde hrá nejakú úlohu aj strom, ale v priebehu roka maximálne jedno úmrtie pripadá na kontakt so stromom pri nepozornom vodičovi. Okrem toho zo stromov padá listie, okrem toho z nich padá ovocie a nebodaj, keď sú vysádzané ovocné aleje, tak ľudia to ovocie zbierajú a tým pádom komplikujú cestnú premávku. Je to všetko pravda, ale do akej miery s tým vieme pracovať a je riešenie dať tie stromy od cesty preč? Toto je krajina Spiša, ako som vám spomínal, východné Slovensko, krajina krajinársky veľmi hodnotná a toto sú pozostatky lipových alejí, ktoré tam ešte máme, ale naozaj neviem dokedy, lebo nemajú absolútne žiadnu právnu ochranu a bol by mi ľúto, keby tá krajina sa zrazu stratila, keby tam tie stromy neboli a ostane nám iba dominanta Spišského hradu. Toto je tiež krajina Spiša a nie som odtiaľ, ale mám ju veľmi rád. Ale pochádzam z južného Slovenska, kde máme veľmi málo kopcov, je to väčšinou nižinatá krajina a aj takáto obyčajná aleja bieleho topoľa v poľnohospodárskej krajine s nespevnenou cestou dokáže byť veľmi významný krajinný prvok, ale zároveň veľmi významný biokoridor, ale tiež veľmi atakovaný. Či už traktoristami, lebo
tie traktory sú stále väčšie a väčšie, sú nakupované často zo Spojených štátov, kde tie makroštruktúry sú ešte väčšie ako u nás. A okrem toho máme veľmi silný fenomén štiepkovania drevín. Akokoľvek strom není chránený, tak skončí ako biopalivo. A najčastejšie na bielých plochách, kde rastú stromy v poľnohospodárskej krajine, tak nemajú skoro žiadnu ochranu a vymožiteľnosť práva pri výrube takéhoto stromu je veľmi slabá. Toto je príklad z Banskej Bystrice, kde po revitalizácii nábrežia približne pred 80 alebo 100 rokmi investor zaplatil výsadbu týchto líp. Je to ľudovo Hušták alebo Štadlerovo nábrežie. Už pred 2 mesiacmi tieto lípy mali vypíliť a práve vďaka ochrane prírody alebo tým chrobáčikom, ktoré veľakrát bývajú v takýchto starých stromoch, máme jeden z argumentov, aby tieto lípy nevypílili. Je to cesta dosť významná, ale obmedzená rýchlosť na 50 km za hodinu. Nikdy sa nestalo, že by do tých stromov niekto vpálil, ale niektoré arboristické posudky argumentujú tým, že ich zdravotný stav je veľmi zlý. Do tých stromov minimálne 40 rokov nebolo investované ani korunu a žiadnym spôsobom neboli ošetrované nejaké vyschnuté konáre, čiže naozaj je čas na nejakú odbornú debatu a na možno tlak verejnosti, možno práve tých ekoteroristov, aby tlačili na mesto, na magistráty, aby si dávali vypracovávať generely zelene a aby investovali peniaze možno na spôsob mesta Liberec, Jihlava, ako investovať do zelene, ktorú v mestách máme. Veľmi ma tešil predchádzajúci príspevok, kde sa kolegyňa inšpirovala umeleckými dielami. Aj na Slovensku alebo v rámci Rakúsko-Uhorska sa maliari veľakrát inšpirovali, ale jamy boli pre nich veľmi príjemnou motiváciou, boli pre nich príjemným miestom, kde tráviť čas. Toto je Lipová aleja práve z Banskej Bystrice. Banská Bystrica ešte niekoľko alejí má, ale sú naozaj vo veľmi zlom zdravotnom stave. A prvý rečník tohto bloku sa nás spýtal, keď sme sedeli za stolom na obede, že či rozdielne vnímame jedinec, solitér ako strom, alebo či má pre nás nejaký význam aleja. Tak ma to veľmi potešilo, lebo práve aleja, keď dáme stromy jeden vedľa druhého v určitom spone a možno po 30 rokoch sa pozrieme do zapojenej koruny, tak máme pocit ako v gotickej katedrále. Či je človek veriaci alebo pohan, tak prechádzkou alejou, alebo keď vstúpi do kostola, tak zrazu cíti veľmi príjemnú atmosféru. Zrazu sa cíti dobre, dokáže si oddychnúť. A toto je argument, ktorý sa snažím použiť na ľudí, lebo momentálna doba je veľmi stresujúca. A tie stromy nám naozaj dokážu pomôcť. Páčilo sa mi ako v Anglicku, keď si chcú niečo utvrdiť, alebo keď chcú, aby sa to stalo, dotknú sa dreva. My sme si zvykli na drevo zaklopať, ale možno do tých alejí sa naozaj vieme ísť zregenerovať a vieme tam načerpať nových síl. A práve toto je jedna z tých alejí v Banskej Bystrici, kde pri korunách sa tie vetvy spájajú a vytvárajú akúsi gotickú klembu. Alebo jednoduchá topoľová alej v poľnohospodárskej krajine, ktorá tiež sa dokáže klopiť. V minulosti to bola významná cesta medzi Kováčovou a Zvolenom. V súčasnosti je to súčasťou mestského parku. Aj toto je aleja. Pri mojom vzdelávaní starostov sa veľmi snažím nie ukazovať, čo je pekné a čo je zlé, lebo je to veľmi subjektívne. Ale globózna forma či už javora alebo agátu štýlu gulička, palička je pre mňa Tesco stromček, ktorý je vysádzaný na parkoviská pri supermarketoch. Není to strom, ktorý má pre mňa váhu, aj pri všetkej úcte určite tam dokážu hniezdiť vtáky. Je to nejakým spôsobom lepšie ako tuja, ale do vidieckej krajiny by som to určite nekomponoval. No a potom prichádzajú problémy, keď na stromoradia pozdĺž komunikácií sa vzťahujú ako k tzv. Cestnej zeleni ustanovenia cestného zákona a na oprávnenie a povinnosť výrubu vyplýva z osobitných predpisov, kde sa nevyžaduje súhlas orgánu ochranu prírody. Máme veľký tlak na výrub stromov popri ceste, kde padajú zdravé jablone, ktoré
síce sú v ochrannom pásme komunikácií tretej triedy, lebo podľa našej legislatívy je to 15 až 25 metrov. Ale tento strom bol za priekopou, nezasahoval svojou korunou do prevádzky, či už nejakých ťažkých mechanizmov, ale aj napriek tomu padla celá aleja. A toto bola príčina. Ako som už spomínal, bola to štiepka. Na jednej strane sa tvárime, aký je to ekologický zdroj obnoviteľných surovín, ale na druhej strane takto prichádzame o stovky kilometrov alejí v krajine. Na Slovensku nemáme žiadnym spôsobom zmapované aleje. Netušíme ročne, koľko stromov je vyrúbaných. A aj momentálne, síce je už piatok, tak si myslím, že ďalšie stromy padajú. Ostal jediný tento jeden dub, ktorý ostal ako memento a pod ním celá jabloňová aleja, ktorá tam rásla možno 50 rokov, je už spálená. No a toto je poľnohospodárska krajina na Slovensku, kde máme veľký potenciál, ale máme veľký problém s poľnohospodármi. Ako náhle raz dovolíme, že sa aleja vyrúbe a není hneď dosadená, tak poľnohospodári rozorú, čo je problém aj pre cestárov, svoje polia úplne na hranicu komunikácie a potom my už do tej krajiny stromy nevrátime. Potom prídeme o miesta, ktoré sú príjemné aj pre ľudí, aj pre zvieratá, kde vieme získavať plody zo stromov, ale zároveň naozaj vieme potešiť svoje telo aj dušu. Preto máme šancu minimálne na Slovensku ako veľmi otvorené pole pôsobnosti zatiaľ pracovať na miestach starých alejí, starých ovocných alejí. A aby sme neboli príliš zatiaľ zlí, tak sa snažíme pracovať na účelových komunikáciách alebo na cestách nižších tried, hlavne na cestách tretej triedy, kde dokážeme pracovať s verejnosťou, dokážeme pracovať so starostami, s poľnohospodármi a vysádzať stromy. Zapájať do toho školákov, lebo oni budú tí, čo budú mať za pár rokov pečiatky, oni budú tí, čo budú v tej krajine žiť. Spojiť to s poznávaním krajiny, s poznávaním príbehu krajiny, učiť sa matematiku iným spôsobom ako len na geometrii a spojiť to práve s environmentálnou výchovou. Spojiť nezamestnaných alebo marginalizované skupiny a spoločne sa potom tešiť z vysadených stromov. Podľa mňa toto je jediná šanca, aby sme postupne dostali aj stav Slovenska ku kvalitným výsadbám, aj keď to bude stáť asi veľa úsilia a ešte viac peňazí. A vzdelávať ľudí, aby tie výsadby neboli zlé. Tady se dál hovořilo o tom, že je potřeba zapojit do toho studenty, mládež a podobně. Vysoká škola poľnohospodárska má nějaké takové studie, jak bylo tady slyšet z Ostravské školy anebo z Mendelovy univerzity. Zapojujete taky do tady těch projektů sběru informací k alejím, k životnímu prostředí tady toho charakteru a jestli nějaké takové práce existují? Pokiaľ viem, ja som absolvent fakulty ekológie a environmentalistiky vo Zvolene, ale mám nejaké kontakty aj na poľnohospodársku univerzitu. Nejaké čiastkové práce sú, ale že by sa téme komplexne niekto venoval, boli čiastkové mapovania práve krajiny Spiša ako významného krajinárskeho fenoménu. Robila to inžinierka architektka Štepánková, ale študenti dostávajú maximálne čiastkov, pokiaľ si to vyberú možno ako tému diplomových alebo bakalárskych prác. Určite to nie je ako komplexná téma, ktorá by sa periodicky a permanentne spracovávala. Tak, ešte niekto? Ano, zapojiť studenty je poměrně dost problematicky. Ja som práve s Vysokou školou zemědělskou chtěl navázat spolupráci, ale ty studenti neměli zájem do Pardubického kraje jezdit, takže, anebo respektive to téma silniční vegetace nechtěli uchopit, že ono to je přeci jenom trošku náročnější. Asi máš pravdu, musí tam být zanietený pedagog, který dokáže zanietiť studentov. Musí to byť postupná práca, ale nemôže to byť nejakým spôsobom príkazom, podobne ako v Anglicku, nemôžete tým farmárom niečo prikazovať, ale musíte s nimi pracovať a viesť ich k tomu.
O to dlhšie to trvá, ale o to je to asi úspešnejšie, keď sa to dá. Tamhle vzadu sa niekto hlásí. Ja by som sa chcela opýtať, že či Slovenská agentúra životného prostredia plánuje nejaké školenia, možno takéto príjemné a motivačné, pre správcov komunikácií. A či si to viete predstaviť a či by to náhodou nemohlo pomôcť v tom smutnom stave, ktorý máme na Slovensku? Slovenská agentúra životného prostredia má jeden z nástrojov a to je program obnovy dediny. Zelená dedina nešpecializuje sa len na aleje, ale snažíme sa motivovať starostov, keďže obce sú možnými žiadateľmi, aby písali projekty a majú šancu získať 5000 eur práve na realizácie, hlavne v extraviláne obcí. Ale na priamo tvoju alebo vašu otázku, od budúceho roka práve plánujeme akési pilotné školenia správcov komunikácií, elektrikárov, cestárov. Veľakrát je problém v tom, že sú objednávky pri správe ciest riešené subdodávkou. To znamená, že ja aj keď vyškolím cestárov alebo správcu komunikácií, tak oni musia veľmi dobre našpecifikovať objednávateľovi, reálnemu arboristovi alebo pilčíkovi, čo a ako robiť má. Snažíme sa školiť a stretávať s poľnohospodármi, ktorí stromy nemajú radi aj z predchádzajúcich skúseností, kde poľnohospodárska platobná agentúra jeden rok veľmi nešťastne nevyplácala poľnohospodárom priame platby v prípade, že koruna stromu na hranici pozemku hádzala tieň na pole a tým pádom z tých satelitných snímkov oni nevedeli zistiť, že či ten poľnohospodár na tom kúsku zeme niečo robil alebo nie. Spravilo to veľmi nepríjemnú krv medzi poľnohospodármi a tým pádom s nami veľmi ťažko znovu získavajú dôveru a komunikáciu. Do budúcna chystáme školenia a veríme, že nejakým spôsobom budú úspešné a zároveň prospešné. Ešte? U těch nových realizovaných výsadeb jsem viděla takové vysoké kůly. Můžu se zeptat, čemu slouží? Je to na ptactvo, aby nelámali terminály korun? Je to krajina Žitného ostrova a je tam veľmi silný vietor. Čiže tá trojnožka bola tam dodaná dodatočne. Pôvodne tam boli len tie koly, ale aj tie koly boli veľakrát vykývané. Čiže je to ako keby duplovaná ochrana toho stromu. Tie vetry sú tam naozaj silné. Nebol som pri tej realizácii, ale takto mi to bolo tlmočené. Zareaguju právě na ochranu lámání terminálů. Já jsem se o to snažil, bohužel místní agentura ochrany přírody mě to zakázala, protože naopak, že by se ty dravci na to stahovali a že by docházelo k většímu úhynu dravců, takže o to více se nám lámou stromy. Takže děkuji Laco Vybírovi, děkuji vám za diskuzi a otázky.